Stal sa vám niekedy v živote, že ozaj poriadny trapas, na ktorý budete spomínať, alebo ste boli účastníkom, že niekoho, že ste mu nezavideli v tej chvíli, čo sa mu stalo? Ja mám trapasy každú chvíľu nejaké, takže... No, tak skúste len taký úsmevný. Asi ma nenapadne nič teraz. Tebe sa nestal žiadny trapas, že sa hambila? Stal. A povieš? Neviem, aký. Alebo niekomu, že si sa zasmiala, že jajajaj, kamarátke, sa nič nestalo, také smiešné. Stalo. Povedz nám, prezrať. Veď som to zabudla všetky. Radšej. Takže nič zase také. Za chvíľku, že? A tak sú také milé trapasy, niečo sa denne stanú, alebo takto. Ale tak my máme veľa takých trapasov. Ja mám ešte, keď som pracovala v Bratislave, tak v bare, tak s kolegyňou sme mali službu a došli japonskí turisti. No a spustil teda mladý pán na nás nejakú japončinu ťažkú, tak sme sa po anglicky mu snažili teda, že čo chce, po nemecky, skákali sme teda, kolegyňa ešte ruštinu ovládala. No a nakoľko sme na nič neprišli, on teda rozhadzoval rukami, tak kolegyňa mi vraví, že daj mu grepový džús. Tak sme mu dali grepový džús. Spokojný bol. No, veľmi sa divil. Normálne sme ho zinkasovali a keď odišiel, tak sa pýta ľudí na chodbe, teda oni mu doporučili WC, že teda je na opačnej strane, takže my... Vypil ho nie, keď už... Teraz, keď vidím grepový džús, tak mám túto preúda pred očami. Tak to je úsmevné, to je dobré, no. Ježi. My máme kopec takých príhod, ale to ma ani nenapadne teraz rýchlo. Ale na to sa... taký máme zo škôlky, že dieťa ma čakalo starší syn. A večer predtým ja som dostala Mon Cheri desert, ktorý ja strašne ľúbim. A on sa ma pýta, či si môže dať. A nakoľko mal, ja neviem, 4 roky, tak mu hovorím, že vieš čo, môžeš, ale tam je trochu alkoholu, to ťa si nebude chutiť. Týmto príhoda skončila, na druhý deň som prišla do škôlky po ňoho. A on že, jej, mama, ty si po mňa prišla? Hovorím, prečo by som nemala? Keď si včera bola taká opitá. Takže pani učiteľky nás... A ešte je pred pani učiteľkou. Detská oprinosť je najlepšia asi na svete. Však. Človek na čom spomínať a zase... My máme, áno, my máme ešte taký zápisníček, kde si zapisujeme takéto voloviny. To je super, áno, to potom si budeš čítať, keď budeš dospela, že wow, čo sa mi všetko stalo. Či sa vám niekedy stal taký veľký trapas, že to bolo aj úsmevné, možno trošku také, že jajajaj, najradšej by som tedy asi utiekla z miesta, alebo niekomu vo vašom okolí, či si pamätáte na nejakú takúto úsmevnú príhodu? To tak momentálne si asi nespomniem, lebo idem... nakúpiť, ide, čo majú marhule po 99 centov a ja som vôbec nestihla doma nič z marhul spraviť, takže toto bude ocenené, lebo som kúpila, sú strašne dobré, z polovicu som zjedla, tak utekám zase prejde. Ale keď budem vedieť niečo úsmevné, veľmi rada. Potom vás zastavíme a porozprávame sa. Či sa vám niekedy stal nejaký trapas, taká situácia, alebo niekomu z vášho okolia? Že to bolo buď aj trošku nepríjemné, ale aj úsmevné. No trapasy sú každý deň, ale o tom by som sa neraz zmienil. Ale také úsmevné, že nič také, také, že človek zostane začervená, sa trošku zahambí. Väčšinou sú to také trapasy, čo ma vedia rozčertiť. A viete nám aj jeden povedať, napríklad, že čo vás tak nahnevalo? Keď mi žena nechce dať na pivo. Tak to je aj trapas, ešte vás to je na nie. A nemôžem sa smiať, nemám zúbov. Nepáči. Zažili ste niekedy taký naozaj veľký trapas, že alebo ste boli účastníkom niečoho, také situácie, ktorá bola ozaj mimoriadne trápna a ako ste vtedy reagovali, že aká bola tá situácia? Ja nepamätám si nejaký veľký trapas v mojom živote. Alebo niekomu vášmu známemu, alebo ste boli pri tom, stalo sa niečo také možno úsmevné, možno nepríjemné trošku? Nie, nespomínam si teraz hneď na to, by som musel možno dlhšie loviť pamäti, ale nespomínam si, že by sa nejaký taký ozaj trápas stal. Takže trápasy sa vyhýbajú vám? Asi hej, si myslím. No. Ale nevideli ste ešte nikoho, kto by sa ocitol v takej situácii, že no, na jeho mieste by som nechcel byť? Tak určite, že také situácie sú v živote, ale nespomínam si takú nejakú, že... by som až tak niekomu, že by som tam nechcel byť, alebo že by sa to nedalo nejako prežiť, alebo tak. Nie, nie. Stal sa vám v živote nejaký veľký trapas, na ktorý nezabudnete, alebo ste boli svedkom niekoho, k tomu sa stala taká situácia, že naozaj to bolo, sa cítil trápne? Skúste si zaspomínať. Nepamätám. Takže nestala sa žiadna situácia, ktoré by ste sa, že najradšej by som stadial to ušla teraz? Asi nie. Nič také úsmevné? Mm-mm. Ani nikomu okolo vás? Nie. Vás trapasy obchádzajú, že? Aj keď, tak si nepamätám. Alebo len také drobnosti, že človek sa zasmeje. Hej, ide preč.
Aký najväčší trapas sa vám v živote stal a bola to situácia, kedy by ste sa najradšej možno prepadli pod zem, alebo ste možno boli účastníkom niekoho, že koho koži by ste sa v tej práve situácii nechceli ocitnúť? Fúha, to je ťažká otázka. Ani nemám na toto odpovedať. Veď si nespomínam na nič také, čo by bolo taký najväčší trapas. Alebo nejakého kamaráta, alebo niekomu, čo sa mu stalo, že tak toto by ste mu nezavideli práve? Keď sa snažil vyhovoriť policajtom, že nemá dosť peňazí a to povedal, že má iba 20 eur a potom otvoril peňaženku a mal tam stovku a žiadne iné, tak to som mu teda nezavidel. Pravdepodobne tí policajti ho asi o viac peňazí než o 20 potom zinkasovali. To už neviem, toto mi rozprával tento príbeh, takže... Takže vám sa nič také zatiaľ nestalo, že ste sa vyhovárali, alebo... Našťastie nie. Vás to všetko obchádza zatiaľ, no bodaj by nech to teda vydrží ďalej. Ďakujem.